Ber ho, opatrne, ber ho, poď. Zatleskame babám. Ja viem, že možno si zlomila ten jeden nagelovaný, ale za to stojí. Babi to dokončili, tlieskajte. 23:48, ja si myslím, že to bolo fajn. 23:30, ten je rýchlejší, ten je ľavý a priznám sa, že keď boli babi tak ďaleko, keď ste videli ten rozdielovač, mal k tej značke veľmi ďaleko, ale dopadlo to